povedzme si ešte dve klávesové skratky, ktoré sú veľmi užitočné a slúžia nám na to, keď sa potrebujeme dostať zjednodušene povedané na začiatok alebo na koniec našich dát. Ak sa chcem dostať rýchlo do bunky A1, môžem použiť aj klávesovú skratku Ctrl Home. Takže držím Ctrl a nájdem tlačidlo Home, ktoré stlačím. Ctrl Home ma dostane do bunky A1. A ak by som sa chcela dostať rýchlo do pravého dolného rohu mojej tabulky, teda nazvime to na koniec našich dát, alebo presnejšie povedané na koniec použitej sekcie nášho hárka, tak by som použila klávesovú skratku Ctrl-End. Takže Ctrl Home ma dostáva do bunky A1, Ctrl-End ma dostáva zjednodušene povedané do vlastne pravého dolného rohu mojich dát alebo do pravého dolného rohu použitej sekcie môjho hárka.